Niekedy možno úplne stačí len počúvať niečí hlas a nepremýšľať o slovách, nečítať titulky, len počúvať a vnímať tú vibráciu, frekvenciu toho hlasu. A možno práve to je to, čo v tebe vyvolá pokoj. Možno potrebuješ len pokojný tón, ktorý ťa spomalí, ktorý ťa stíši, aby si poznala také uvoľnenie, niečo ako pokojnú hladinu v sebe, uprostred hluku, iba ticho, jemné ticho v pozadí. Nie je potrebné veľa. Nie je potrebné za niečím sa naháňať. Nie je potrebné chcieť. Chceme príliš veľa a potrebujeme veľmi málo. Spomaliť a stíšiť svoje vnútro, aby sme dokázali vnímať tú podstatu. Vnímať, ako sa cítime, vnímať energiu prírody, ľudí, aby sme dokázali pevne stáť aj vo vetre a v búrke emócií. Celý život je úplne o niečom inom. Nie o tom, čo považuješ teraz za podstatné. Pretože to, čo máš na sebe, vôbec nie je podstatné. To, ako vyzeráš zvnútra, je podstatné. Nie to, ako vyzeráš navonok. Stratili sme tú danosť vnímať ľudské vnútro a vidíme len ten povrch. Rozčuľujú nás vrásky, rozčuľujú nás šediny. Toľko vecí nás rozčuľuje. A sú to také hlúposti. Vnímaj to ticho. Vnímaj, ako sa cítiš. Želaj ľuďom to najlepšie. Želaj si pre všetkých to, čo si želáš sama pre seba. Nič viac nepotrebuješ.